Vianoce sú už za dverami a neoddeliteľnou súčasťou najväčšieho sviatku roka sú aj vianočné trhy. Tak ako každý rok, aj teraz sa uskutočňujú v metropole Východu na hlavnej ulici. Poďme sa teda spoločne pozrieť, čo nám ponúkajú. Návštevníkov vianočných trhov vítajú stánky s nekonečným výberom tradičných jedál a nápojov, no nechýbajú ani stánky s rôznymi remeselníckymi výrobkami, ktorých majitelia nám s radosťou porozprávali o svojich produktoch. Tu predávame rôzne ručne maľované trička, čiapky, máme tu aj pančuchy 40-denové. Mám naše výrobky keramické, všetko je vlastná výroba, na hrinčiarskom kruhu vytočené, ručne malované, modelované. Atmosféru vianočných trhov určite vychutná každý návštevník, počnúc od najmenších až po seniorov. No, ja som tu prvýkrát, ale páči mi, že koľko je tu stánkov akože s jedlom. Asi aké obchody tu majú. A drevené, hlavne ten obchod s tými drevenými vecmi, asi druhý v poradí. Zvykne to byť pekný program, takže asi to. A väčšinou je to tak dôležité, s kým idete na tie trhy. Pre návštevníkov vianočných trhov sa do 21. decembra uskutočňuje každý večer program. Viktória Hencová pre UniTV.